Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu Alex Kuchtík a dneska si ideme pripraviť cuketu na dietný spôsob. Takže ideme na to. Zoberieme si cibuľu a nakrájame si ju. Cibuľu mám nakrájanú a dáme si ju vedľa. Cibuľu som si presunul, zoberieme si cuketu, ja mám takúto žltú, a ostrúhame si ju, ale iba to žlté, takto. To je celé, budeme to robiť dovtedy, dokedy tam nebude, že nebude tam to žlté. Máme to ostrúhané pekne takto, teraz si odkrojíme tieto horné časti. Máme odkrojené, rozkrojíme si to takto na dve časti. A vydlabeme si tam mať semiačka. Cuketu máme vydlabanú. Teraz si ju nakrájame na celú cuketu na takéto časti približne. Takže už to máme nasekané. Teraz sa vrhneme ku vareniu. Do našeho hrnca si dáme olej. To mám takýto sprej. Tak, teraz tam dáme cibuľu. Cibuľu pečiem do zlatista. Keď cibuľku máme už do zlatista, pridáme tam toto, cuketu. A zalejeme to vodou. Vody dáme asi tak 200 ml. A teraz do toho pridáme korenie. Pomiešame si to, nech sa cibuľa pomieša s tým. Tak. Pridáme si do toho soľ. Tak vidíte to na hrnie. Soľ pomiešame. Trošku čierneho korenia. Ale len trošku, aby to nebolo zas moc pálivé. Zase premiešame. Teraz si zoberieme kari korenie a dáme si tam približne čajovú lyžičku. Menšiu čajovú lyžičku, jednu. Aby to nebolo zase moc štíplavé. Asi nejak len takto. Pomiešame. A zakrieme pokrievkou a budeme to dusiť na indukčnom šporáku, keď máte, na 7. Cuketu dusíme, kým nezmekne. Ja už to mám hotové, vyzerá to nejak takto a ideme to ochutnať. Takže nabereme. Mňam. Fakt dobre, musíte ochutnať. Keď sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like a odber. Čau!